Держава ostatnich rokov dáva subvencії za kapacitety za čuvanje produktov, ale tot proces nie švit. Jeden z ovocarov, ktorý ešte pred 8 rokami riešil zo vlastných sredstv napraviť chladzalňu za svoje hrušky, to Janko Čižmarské restúra. Rozdelo perší rok veľa hrušky, та som nemal co z nima. Та som nadúmal, že treba uložiť za taký objekat jeden. I tako som šao prezeljal isti rok, som i napravili všetko, aparat urucali. Takže teraz to vypadlo baš dobra stvar. Tota chladzalňa aktívna len kolo trecinu roka, ale by še mohla hasnovať dlhšie, keď by še dala pod zákup druhým ovocarom i zahradkarom. Međutim, Problem u tim, že ľudzoch nie vecej, jak to bolo i na Valalje i u Varošu. Odseljavali še Не буде маз на рано кому предавати, evo tim poenta. A mi odseljeli še veljo, evo omladina nam odhodzi, všetko, evo, až moje djeci odhodza da nje povam, i ja idem sam, da nje povam ešte za hljebom, bo to malo toto. Vyseľovanie z našich valalov dostalo alarmantní rozmiery, bo ľudia nevidza perspektívu ostávať tam, kde nie roboty, a z poljoprivredy vše češće žic, pretože naše produkty nekonkurentní v odnošenju na tých, ktorí dostávajú väčšie subvencie.